OK, lamácké, skurvené, retardované pozičky. Ten človek ma zabil dvakrát z toho, že on nevie, čo je Counter-Strike. On nevie hrať tú priebanú hru. Dvakrát ma na to zabil. Chápete to? Toto je presne to, čomu sa nedokážete brániť. Ako najlepší hráč na svete by ste to prehrali. Môže byť pod houseom, čo je výborná pozička na držanie proste. Môže byť za cigaretou, čo je výborná pozička na držanie. Môže byť na schodoch, čo je výborná pozička na držanie proste. Môže byť na CT, čo je výborná pozička na držanie. On si rozhodne vybrať pozičku, ktorá sa nedá použiť v Counter-Strike. Nedá. Proste to je pozička, ktorá je retardovaná, pretože vybehnúť nemáš kam ujsť a nemáš z toho ani moriadne fragy proste, pretože nemáš kam a ten kokot sa tam posadí. Môj flash vás chytí, keď ste na CT, vás chytí, keď ste pod houseom, vás chytí, keď ste na schodoch. Nie, nechytí vás, keď ste retardovaní. A tým pádom umrete, pretože proste vás zabil kompletne retardovaný človek. Nech sa páči, toto je Counter-Strike. Nehrajte tú hru proste, pokiaľ nemáte vysoký rank proste, čože vám tiež nepomôže, toto je Supreme. Takže dobre, super, bomba. Ľudia vás zabíjajú na to, že tá hra sa stáva pomaličky, ale isto kompletne totálne RNG. Ľudia vás zabíjajú na to, že si totálne nevedia chytiť pozíciu, pretože sa nepostavia do off-angle, pretože je bystrý. Tento blbec není bystrý. Tento človek je retardovaný, on walk-pickol house bez flashu. Bez toho, že by ho tam niekto flashol, bez toho, že nič, on vyvolkoval house proste. Keby som to hral so svojimi spoluhráčmi, tak mu poviem, drž mi to na široko, kým ja pripravím flashe a dal by si na ňom easy frag, proste ja by som to smokol a mali by sme easy tag, proste toho oného. Nie, tento človek je retardovaný, takže nice, dobre, toto je Counter-Strike. Vítajte v hre, v ktorej spreje sú o RNG a nie o skille a hráči hrajú ako retardovaní na vysokých rankoch. Ďakujem, neprosím, táto hra sa mi neľúbi.